OK, takže čo za to zdravím vás skús a ja vás vítam od takého netradičného videa na tomto kanále Tutorialista Pro. Ideme skúsiť, že či poznáme youtuberov, takže ja by som sa hneď vrhol na to. Dáme si zábavné testy a ako prvé som si vybral túto pána Goga. Bunny. Okay. Dobre. Kto je Gogo? Internetová hra, spevák, herec, youtuber. Je to internetová hra, určite. Ok, takže youtuber. Dobre. Koľko má Gogo približne, ako rokov? 29 až 31, 26 až 28, 23 až 25 má 19. Áno, presne má 19. Teraz má, no proste má 19. Má Gogo frajerku? Nie, áno, mal, Fuck. Neznášam tento internet. Toto je dobré, že? Proste dám áno, Lucipok. No. Keď tam je napísané, že áno, nie. Tak, na čo hneď? Štvrtá otázka. Ako sa volá? To je kúsok blbé. A na konci videa vám dám ešte takú malú, ako keby informačku. Má jeho frajerka, neviem. Má jeho frajerka Facebook. Nie, neviem. Nenašla ju. Áno. Má? Ľudská, hej. Má Lucipok Instagram. Áno, má Instagram, určite. Nájdite si ich, páči sa mi, troška, sú krásni. Aký bol pre teba test? Tam super, pretože sa mi celkom aj páčil. Len tá jedna otázka. Poďme. Čakám. 8 z 8, ok, takže... Máme to z 8 v 8. What the fuck? OK. Tak ideme na ďalšie. OK, takže ako druhého tu máme Hogiho. OK. Ako sa Hogi volá? Hogi? Peter Lexa, Martin Novák? Ja neviem už. Peter Lexa. Koľko natočil videí z Happy Wheels? ...21 alebo 23. Dám 21, pretože to tak dobre neviem. Aký je jeho najlepší kamarát? Petr Lexík, Honza Tavúžek, Pavel Cvoliga, Pavel Cvrček. Pavel Cvrček. Koľko má súrazencov? 13 bratov. By the way, tu ho mám ako plagát. Tam je Hogi. A tam je Gogo, takže 13 bratov, ak má. Má 2 brátkov a 1 sestru. To je asi už novie, pretože niekto to nevedel. Koľko má Hogi? 5 mesiacov. 24. 78, áno. 100%. Ako sa volala jeho dievka? To som tako nesledoval, ale ja si myslím, že Terka alebo Bára. Dáme Terka. Kde sa narodil? V Českých Budějovicích, Ostravě, ve Vídni, v Českých Budějovicích, tam aj býval niekoľko rokov. Koľko natočil challengeov? Ja si to neviem, proste ja to budem typovať, pretože on tam natočil veľmi veľa. Dám 21, alebo dám 22 teraz. S kým býva? S Pavlem, s Honzou, s Bárou, s Klárou. Zaujímavé. S Pavlem. Jaké je jeho první video? Ja si myslím, že Minecraft. Happy Wheels. Alebo Happy Wheels. Happy Wheels dáme.
challenge nemohol byť a prasací pošta to ešte ani nebolo vtedy, nie že vymyslené, ale nebolo to proste. No, 8 z 10, takže dve máme zlé. Ja si myslím, že... No pozrieme to. Čo? OK, tento test bol celkom aj blbý, pretože on sa nevolá Martin Novák. On sa volá Peter Lexa! Bohatstvo. OK, ja sa posunú do... OK, ďalej som si vybral Lucipuk. Vytvorila Vinda Vikinka. A už ani čítať neviem. OK, takže poďme na to. Ako sa volá Lucipuk kršným menom? Gogica. Bingo. Gogica. Áno. Má Lucipuk súrodencov? Áno, má sestru a volá sa Lucia. Koľko má súrodencov? Dvoch. Dvoch. Ako sa volá jej frajer Explo Gogo Tomáš Matúš? To je ten náš Matúš! Ok, Gogo. Má Lucipuk videodra My Life? Áno. Už má, aspoň neviem, kedy je robený tento test. Test pridaný pred 19 hodinami? Áno, takže to určite má. Ako sa volá jej pes? Volá sa Puk. Koľko má rokov? Má asi 20. OK. Koľko izbový byt majú? Takže asi sa koľko izbový byt majú. A majú... Ja to neviem, počkať. 1, 2, 3, 3 izbový. Spálenie, Gogová pracovňa, obývačka. No, či? No, hej. Ja si myslím, že 3. Ako sa volajú jej súrodenci? Nina a Timon? Nie, Natália a Tomáš. Čo trpím. Aký bol test? Bol hrozný, dal sa, bol super. Dal sa, ale... Dal sa podľa mňa. Sorry, ja stále sa vrpí ucho, no ďalej. Som zvedavý čo. 8 z 10. Určite to prvé bude Gogica. Sadím sa. No. To už sa načítaj do ríti. A dobre, Lucia. OK. Tak ja idem ďalej. OK, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, nezabudnite na like. A pre viac mojej tvorby dajte mi odber. No, čo som chcel vám povedať. Vidíte, že mám náhľad webkamery, ktorú som si kúpil. Takže vám teraz bude nové videá, budú akože z hier alebo z takýchto vecí s webkamerou. Tutoriály budú samozrejme bez. Tu vidíte, že mám tie videá. A tu mám také logá. Aj ukážem vám aj ako logo vytvoriť, ale to už v ďalšom tutoriáli, ktorý by mohol aj dneska výjsť. Teraz idem toto video postrihať a hneď vám ho vydám. OK. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ráno nezabudnite dať like, už to hovorím druhýkrát. A ak sa vám páčilo, dajte aj koment a čus plus autobus.